Čaute, vítajte u môjho videa. V dnešnom videu sa pozrieme na Pet RNG líky. Tak poďme na to. V upgrade mašine sa budú nachádzať tieto upgrady. Upgrade Dice Icon, Upgrade Coins, Upgrade Luck, Upgrade Hoverboard, Upgrade Hoverboard 2, More Equip Upgrade, Autoroll Settings, ktorý bude pravdepodobne fungovať ako tento Hedge Settings v Pet Simulator 99. Ďalej tu máme auru, ktorá bude okolo Huge Petov. -1 roll. Znamená to, že keď si upgradeujete toto, tak budete mať bonus roll každých 9, no max by malo byť -5. Upgrade X, funkcia ako v Pet Simulatore 99. Big Games chceli byť trochu pay to win. Vybrali si preto Diamonds Baggy. No a tie stoja toľkoto. Mali 125 robuxov, väčší 450 robuxov, obrovský 1600 robuxov. A ešte máme aj super obrovský za 4500. Prepočte cca 50 €. Profilovka pre RNG hru. Takto bude zrejme vyzerať Upgrade Machine. Na obrázku si môžete všimnúť použitie tlačidiel Ctrl+C a Ctrl+V. Takisto si môžete použitie tlačidiel Ctrl+C a Ctrl+V vidieť na RNG coine. RNG hra mala byť vydaná 14. septembra, no nevyšla. Názov devlogu bol Pokazil si to. Na hre je už 2 týždne označenie All Ages. Na webe sa objavil RNG devlog, lenže pozor, lebo jedná sa o fake. Teraz si povieme nejaké ikony, ktoré sa objavili v RNG hre. Free rewards, hoverboard on off, item icon bol kedysi, vyzeral proste inak. Teraz tu môžete vidieť aj obrázok toho starého. Ďalej máme už liknutú aj Trading Plazu. Ďalej sa tu objavila mašina na Craft Potions, ikona pre Lucky Potion tier 1 až tier 6. Ale ikony sú liknuté iba na tier 1 a tier 6. Ďalej máme Generated Rewards, tomu Free Rewards. Potom máme aj Mailbox. A vráťme sa ešte k upgradeom. Tam máme More Upgrades ikon. Máme tu nové Game Passy, Sun, Neptune a Moon. Moon sa kedysi volal Hyper Dice a Big Games to chceli zamaskovať, tak to dali Moon, Sun a Neptune. Dátum vydania by mal byť 28. septembra. A to preto, že opäť si Big Games dáva dovolenku a majú na to ale dobrý dôvod. Ďalej tu máme odznaky, samozrejme so šifrou Pet RNG. No ale nám sa podarilo zistiť, ako sa nazývajú. Thanks for playing. To roll, 1000 roll, 10 000 roll, 100 000 roll, 1 milión roll. V devlogoch sa objavilo zas a znova to Pet RNG Reelsy, dátum vydania 28. septembra 2024 a popis je Pokazil si to.
Big Games aj Preston dali na sociálnu sieť X tieto emotikony. Pet RNG Coming Soon má aktuálne názov hra Pet RNG. Ako predposledný leak tu máme banner pre RNG hru, kde je napísaná 1000. Takto vyzeral starý a takto vyzeral nový. Je tam 1000 možno preto, že ten, kto nakreslí, dostane $1000 za dobrý banner. A to se vyplatí. Vo Favorites sa objavila hra a jej vydanie bude v... No, skúste to napísať do komentárov. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa. Aj keď video samo o sebe bolo dosť nudné, ale tých informácií o líkoch ste podľa mňa dostali celkom dosť. Takže pekný deň všetkým líkerom aj nelíkerom. No, predsa len som sa do toho videa domotala ja. Máme tu líknuté nové ikony, plus tam máme líknutú aj Adamový profil. No, teší sa na RNG, no. RNG, no. No, dobre, prosím. Teší sa na to, no a takto vyzerá aktuálne jeho profil. Ešte k tým badges oznakom, čo sme si hovorili, je líknuté aj nová varianta, a to fialové. No proste, no, ja to idem ďalej strihať, lebo no, tu je toľko nepodarených záberov, že uvidíme sa na Discorde, videa iba tu. A tam budete mať behind the scenes, respektíve nepodarené momenty.